Čaute, ľudia! A ja vás vítam nového videa z Brawl Stars. Dneska som tu spoločne s Matúšom. Nadar. A mám Dynamajka, ktorý je extrémne cool. Help me. Help me, Čau. I'm dying. Vidíme ho. Nazad. Enemy spotted. Kill the enemy. Bože, čo robíš ty? Si načasoval úplne bombovo. Najlepší Dynamite. Oh. Let's go! Oh no. Ok, skoro ma zabila. To nebol Bum. plán. Leon, čau. Ja som Crow a ty si Leon. A ja som lepší, lebo som Crow. Skoro umrel. On skoro zomrel na môj jed. Koľko tu je tých legend? Vacha, Jackie, ona si ťa pritucne. O čo hovorí? Dovi, čau. S Bohom. Maj sa. Maj sa, Jackie. Koľko je to vlastne ešte tímov? No. Som ubral Je mŕtvý. 1300 na diaľku. Čo si tu píska, že... Ok, ten máme Oh, no. Dal mi ťavku. Ja už som skákal. Ja už som... Yes, 20. rok. Super. Ako môžete vidieť, mám 6013 trofej. 813. Ježiši. 813. Natočíme potom aj z Minecraftu video. Takže ideme na ďalšiu hru, potom sa vám... Dobre, mám slabú Wi-Fi, no ale sme späť v hre. Ja som na dátach, takže pohoda. Pohoda, jahoda, Dynamite, boh. Umři. Tá Dorana. Díky, že I'm dying, please help. tak jaký snipe dostal od tej Piperky. Poko. Poko ta koko. Ta popo. Kapopo. Uj! Si mŕtva. Jdu si pro tebe, Piperka. Si pro tebe Piperka, tak medvi. No. Jaký? Skoro double kill. Tam máš bombu. Are you suck? Ja odkurme ho. Tu ni tu, nech vymizne ten tým. You did. Oh no, ne. Pekne to hodil, ani ma netrafil. Zasah. Ježiš, Tanita. Dostala pár zasahov. Umrži. Skap. Když sa nám trafiť. Vieš, že som To sa netrafil do medveďa. Kde vrem, že sa ve mňa lepšie trafiť. Čo Zabijeme nám tu Nitu, nech vymizne ten tým do No, tak ne. Oh, ne. To je jedno, prostě musíme zabiť tu Nitu. To je... Tak ja som dostal snipe. Ani mi to skoro neobralo. Som dostal 1300 od Piperky. Sniperky, Piperky. Ne! Nadar. Nemám hrozně ma. Ten pokoj nesmí ísť po mne. You are Nikto dead. nechce ísť po tebe. Nesmie ísť po tebe. Tokio. Nadar. Je po ňom. Uj. Necháme ho žiť, necháme ho žiť. Dneska. Mohli by sa s ním hrajkať. No tak teda hej. Počkať na zónu. Ja by som umrel. Aha. Tak ja by som ho zabil.
ale sú úspešní. Takže môžete dať like po toto video. Môžete, nie, musíte. Môžete dať like pro moje Musíte. národky. Už som dostala dvakrát viacej dáčokov na národky. Komu že ho tak snajpne. Dobre, zásah. Musí to Ak privolať. chcete viac videí, musia byť lajky. Keď dáme 50 like, 50 odberov a bude streamček. Streamček, ja mám Fivgosáci a Fivgo... Kine. Poď ďalej, poď. Play game. Strám guličky. Pium, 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 pum. Dneska som rozstrelaný. Prečo hovoríš po česky aj po slovensky? Neviem, to tu nemá byť. Nad čím rozmýšľam? To tu nebaví? Kamo, ešte si... Na počítač si stiahnem nejakú poriadnu proste aplikáciu na Ja? učenie. Nie ja. Abo aj na strihanie. A budem mať proste... Ja mám... Ne! Ja ti môžem doporučiť. Nadar! Môžete odoberať aj kanál. Môžete a musíte. Nezomri. Bakej? Tak zomreš. Keď zomreš... Odoberajte aj kanál Matúšov. Povedz ho. Žiadny nemám. Zatiaľ. Ale určite... Budem mať, keď sa naučím robiť. Strihať moje videá. Videjka, krásne. Zarobím ti na tom 200 money. Money. Vydaj tam ultimuty. A takto, no. Jo. Si už šetrím. Tak potom padaj. Nepadám. Mi sa to tak Ja stáva. nepadám, ja zdrhám. Nadar. Vidíš, a zbytočne ultina. Ale bude po tebe. Nebude, lebo ty si ma nezachránil. Lebo si zomrel. Nadar, chlapci. Killer. Kamo, tak teraz dostal poriadnu šajbu. 1. Bum. Obstrelované. Počkej, nechaj to na mňa. O ne. Ja ich vyživím, jak se říká po česky. No, ten barley. On je pri mne. Ten barley je dobrý. Dobre, netrafil som. Ja ho nechám proste. Ja ho chcem nechať, ale on ma zabije. Nemôžem ho nechať. Ich som rozhazol teda aj na vajty. Pleskni like na toto video. Pleskni like na to. Ešte budem musieť celé dislike na toto video. všetky tieto videá ešte stočiť. Dneska zajtra by mohli byť rovno 2 videá a za 50 odberov bude Bude 5 videí. pekný stream. Naozaj. Tak tých 50 odberov dosť prekonáš, no keď O ne! keď dáš 100 Please help odberov, me. Samozrejme, keď dáš 100 odberov, tak ti normálne dám čokoládu. A zabijem túto pevne. Bum. Alebo toto. Ježiš. Alebo ona zabije mňa. Bum. Alebo ma zabije toto. Bum. Tá pevne. Jak to uchmatla? Debil. Hovno. Ne. Nechoď sem. Nechoď za mnou. Potom si dávam ja dynamajka. Challenge! Quest. Ok. Trico power. Au. Odor. Ne. Dum. Počkej. Dum. Ja tam dám ability. Počkej. Dum. Šetrím si abilitu radšej. Jo, zabijte ju. Som skoro použil tú abilitu. Dum. Je čum aký? 200 IQ play. Dum. O ne. Dum. Ne, tam on hodíme jeden veľký dynamite. Dum. Dynamite.
Bum. Continuamos. Bem. Keď už. Dom. Prečo mám 3 pavry? Kurňa. Sorry, mám. Bam! Bam. Ja som tam... ja som sa potom... Pajpe. Dávam si tým lajka. Takže čaute, sme spadky, Spadky. Vymenili sme si postavy. Počkaj, prečo sa mi zdalo, keby, že si niekto prdne. Bacha, tu sú 2 truhly a poď mi sem pomôcť. Zabijem Leona. Zabijem legendu. Nezabijem. Tak zabijem Derila. To by sa ti mohlo povedať. Alebo skôr nie. One. Láčem ultimátku. Ne, druhý! Leon, skade. Tam ultimát. One. Ne. Chceš prozradzať. Nešiel. Prestaneš? Lebo ťa zabijem. Bum. My máme Rozumiem. Tu niekto stopro bude. Nebude. Jasnačka, bude to niekde. Oh no. Zdrhám. Dobrý. Už využívam ťa ako krytie. No tak to si pekný, dobrý friend. Friend, teammate. Nekam Leon. Jak dostal peknú? Pozor. Ale ten Leon už by mohol byť aj mŕtvý. Bum. Hodíme si túto. Má 12. Už nemá. Komu? Počkej, necháme ho žiť. Budeme dobrí. Koľko máš 12? Oho. Nechceš tým? Má Leona. Keď nechceš tým, tak budeš mŕtvý. Nerotite, ja ťa mám na 2 rany. A nie, nezabije ho. Áno. Bože. No nie friend. Nebol friend. Má čo si zaslúžil. Prečo furt dávaš exit? Neviem. Ma to baví. No možno to treba si... Haha. Hm? Get ready. Víš, že ideme Brawl Ball? To si dal ten... Ok. To si to nevšimol. Som aspoň dobrý na obranu. On má stan power, ten týpek. Má stan power. Ten náš? Stan power, áno, ten náš. A je po nás. A dostali sme. Rejči náš. Got a power star! OK. You are dead. Jak tam všetci zomreli. Nedáš ten gol. To je ten, kde... Ježiš, ja to neznášam. Takže máme druhú hru. Ja som si dal kále. To som si ju Ty ma neznášaš? No ale som si dať toto. Sandika. Tak na čo si ho dával potom? Na Brawl Ball. No, Tak, vždycky. ty si slepý? Ja, áno, lebo ty si mi nič nepovedal, že meníš. Tak sa kurva vidíš. Úplne. Snažil som sa získať pravdu. Tak to si spravil dobre. Keby si ich získal pre mňa, tak... To by bolo lepšie. Komu tento diel je? Ale ja mám gadget. Ty moja ochrana.
No, nikdo. Correct. Jak jsem dostal? Zabijem Druhý bully. snipe! Poď mi pomôcť bulíkom. Mám tu Sherry, ktorá má Star Power. Sherry? Nezabil som ho, bohužiaľ. Tak ja tu mám dvoch, kámo. Ne. Je po mne. Tak ďakujem, že si mi pomohol. Vy mňa zabili. Prečo si Tak mi Naomi si mi pomohol. S kým som chodil doteraz? Jej zo Sandy potrebujem ísť. Ja som šokovala, že to ma nežia. Ja som to... To som pravou. Vieš? Ale dávame na to zatiaľ. Díky. Kam si hodil na ňu? On to získal. To už radšej chod na ňu. Ako? Vedľa. Ne! Je po mne. Po dlhej dobe som umrel. On hodil... To je degeš. Yep. On by ma s tou ultinou teraz zabil. No, mne sa to laguje. Ne. Tak sa prepni na dáta, aj keď vlastne nie sú dáta. Hej, máme dve diela. Čo? No, pripravené. A počkaj, aj tá s nami je Dve diela. I got a lob tu. Oni majú Dobre, všetci som asi to 5 roka. HP. Ono sa to mega laguje. Tak mi prihraj. Ja chcem dať go. Kamo, jaké pekne, daj na to. Všetci skapu. Všetci aj skapu. You are dead. Ide Aj, dať všetci skapu go. Všetci skapu. Ide pán všetci skapu? Všetci skapu. Pane. A vyhrali sme. Begeň. Nie, nejde. Ty čo robíš, počkaj. Ja to ešte po chvíľke dal. Ha. Kabum. To sú moje truhly, nechaj mi. Ja ich chcem takto rozbiť. Jaký som ja profík zabil. Rozbil som dve truhly a to som sa ani nebránil. Chápeš to? Mňa zabil AB. Ak by ti dala už všetko na čas. Aj som si dal na čas. Vypočítam. Dobre, tam kde je. Ne. Ja som presne vedel, že je tam. Čakaj ja, keď tam spomnú kamoša. Yes! O ne, Jackie mi ukradla moje powery. Tak ho zabij preboha. A Jackie, nie on. On! Díky. Počkaj, poď sem. Kam, ale kvôli tebe som už doma umrel. Daj na ňu ultimu. Ty nu. Jo. Nazar. Hello there. Ne, už znova-krát nechcem umrieť. Ja som vedľa toho diela.
Dělo, přestaň. Ona jde sem ta Tomka. Je prdel s ňou. Radši zomri. Já mám Říkám. Ona má Ano, ty aim. máš zomřít. Ona má aim, pozri. Nope. Až teraz sa traf. Ne. O, ne. Nejaká má pes. Pes ma zabil. Pes ma zabil. Sedím na Slavrov. No.